Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Dnes začneme tak netradične, trošku vážnejšie, lebo tu tak v sedmičke to cítime. Takže, hoci je po voľbách, jedni z nás stále kopú zákopy a druhí uverili tomu, že nastal koniec sveta. Politici nás ďalej krmia lžičou a výsledkom je hysterická a rozoštvaná krajina. Ak neprestaneme s urážkami a nenávisťou, napokon prehráme všetci a na veľmi dlho. Život nie je o politike a už vonkoncom nie o tej našej slovenskej. Nenechajme sa preto ovládnuť hnevom, ktorý nás bavuje súdnosti a je viac prejavom slabosti než sily. S nadhľadom a humorom sa žije určite lepšie. V sedmičke absolútne jednoznačne. Ďakujeme, to sme chceli tak na úvod povedať. Aby nám Bog nevyrazilo, hej, mali sme taký pretlak, tak sme to povedali, ale teraz už teda prejdeme k našim témam, hneď k tej tradičnej úvodnej. Štúdia publikovaná v časopise The Gerontologist zistila, že páry, ktoré spolu popíjajú alkohol, čiže čiže majú spoločné pitné návyky, budú mať zdravší vzťah a budú žiť dlhšie. No, toto je optimistický úvod, teda uvidím, čo na to vy ostatní, pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko, Tomáš Hudák a Marian Leško. Ja som sa už tou radosťou v podstate vyjadrila. Ide o to, že na to sa dá pozerať dvoma spôsobmi. Prvý spôsob, niekto tak dobre v manželstve vychádza s manželkou, že môže s ňou piť. Druhý spôsob, že niekto tak dobre pije s manželkou, že s ňou môže aj dobre vychádzať. Ale ja by som tej druhej možnosti neveril, pretože viem o prípade, že jeden pán sa chystal ako obvykle, že ide za priateľmi si vypiť a manželka mu hovorí, prečo chodíš vonku piť s kamošmi? Veď môžeš si sadnúť so mnou ako s kamošom a popijeme spolu. A on hovoril, ako s kamošom? No áno, ako s kamošom. Tak si sadli, manželka naliala, štangli si vypili a manžel hovorí, počúvaj, kámo, mám veľký problém so ženou. Strašne pribrala a v poslednom čase je veľmi otravná. Čo by si poradil? Ešte, jak dovolíš, by som sa k tej prvej téme vrátila, lebo nemalo by sa to premlčať. Ja len chcem povedať, že keď sa dvaja hlupáci chcú škriepiť, keď sa jeden hlupák chce škriepiť a druhý sa k nemu pridá, tak sú hlupáci obidvaja. A druhé, že vždy je lepšie, keď nás uštipne komár a bere si od nás krv. Ako v inom prípade. Ja sa nikdy nevadím s nikým. S mojou kamarátkou Eňou sme sa nikdy nepobili. A boli dôvody. Keď tak som sa jej vysmievala z jej zvierat, tak ma nezbila. A keď ona zase rozprávala krajšie o mojom mužovi ako o mne, tiež odo mňa nedostala. Schytal to akurát môj muž. Na tú prvú tému, ako na mňa to zapôsobilo, čo si hovoril, lebo keď som sa myšiel, rozmýšľal, komu trestnem. A hneď to prešlo. Takže fajn. Ja tej druhej téme, lebo spolu, keď dvaja pijú... K alkoholu myslíš, áno. Lebo keď som myslím, že keď budete spolu piť, takže môžete mať zdravší vzťah u nás. To je síce pravda, u nás na východe zase tiež platí, ale keď budete piť sami, viac zostane pre vás. To je taká dôležitá poznámka, len pre tých, ktorí rozmýšľajú, že by to išli vyskúšať. Ale čo chcem povedať, že ono, ten alkohol má vždycky, akože vždycky človek, že nie vždy to, čo vidíme, že to môže spôsobiť, nakoniec aj tak je, lebo raz v jednom televíznom programe taký chlánisko sa pozrel do kamery, konečne bol v televízii a hovorí, že chcel by som z tohto miesta odkázať všetkým tým učiteľkám a učiteľom, čo vraveli, že to nikdy nikam nedotiahnem a že skončím ako opustený alkoholík, jednu vec. No, tak náhodou vám vyšiel jeden typ. No.
k tomu alkoholu. Viete, ono sa je dokázané, doktori to už dávno hovoria, že alkohol škodí a že zdravý život je zelenina a bez tukov a žiadne príliš sladkosti a podobne. Na druhej strane je pravda, že radšej žiť nezdravým životom a opíjať sa 100 rokov, nie? Ako zdravý od instiriciatky. Ja som to už tak naznačila hneď v úvode tým takým posmeškom, čo som tu vyviedla, že až teraz som vlastne pochopila, že prečo si my s tým mojim mužom tak pekne spolu žijeme. Už skoro 40 rokov. No, pijeme spolu, veď to je jasné. Ja som sa aj hneď rozhodla, že po nahrávke vyrážam okamžite do nejakého dobrého wine shopu, aby sme si ten spoločný život ešte o nejaký ten rôčik predlžili. Eňa so mnou. Dobre, beriem ťa teda do sebou.